Pravidelné vysielanie z bratislavského televízneho štúdia začalo 3. novembra 1956. Televízni pracovníci mali v tom čase k dispozícii trojkamerový prenosový voz, provizórnu hlásateľňu, neskôr bola prebudovaná na miniatúrne štúdio, 2 kamery a filmový snímač. V čase prvého vysielania bolo na Slovensku približne iba 500 televízorov. Najprv sa vysielalo 2-krát týždenne, v stredu a v sobotu, od 3. novembra 1957 každý deň okrem pondelka. Počas pôsobenia Československej televízie sa so záznamom formátov, konkrétne analogových, používali. Za prvé formát A americkej firmy Ampex, ide o priečný dvojpalcový kvadruplexný záznam. Potom nasledoval formát B nemeckej spoločnosti Bosch Fernsehen, šikmý segmentový jednopalcový záznam, ktorý sa používal najmä v spravodajstve. O niečo neskôr prišiel i formát C od japonskej firmy Sony, bol to jednopalcový formát s možnosťou 4 zvukových stôp. Od roku 1956 sa v televízii vystredalo mnoho kamier, sprvu využívajúc elektrónky, Orticon a Superopticon a pre farebný záznam Vidicon a Plumbicon. Spolovodičovými prvkami to boli CCD snímače a najmodernejšie zariadenia sú založené na princípe Metal Oxide Semiconductor.